Áno, a prinášam vám priamy prenos zo zápasu Jaro a Andrej. Áno, Andrej pri puku, Jaro nie. Jaro to je pri puku teraz momentálne. Jaro nevie čo s pukom skôr. Je to za branky, brancové brania ho. Nikto ho neoberká, vyzerá to, že by to bolo presilovka. Ale nie, a Jaro sa neprestáva. To bola šanca z blízkeho protiútoku. Čisto, chci Boha. No nestíhame. Áno, teraz je Andrej pri puku spoza bránky, áno, útočia na Jara. Áno, technická prihrávka dozadu. Nic z toho, Jaro to všetko vykrýva, má to na útočníka, áno, sám na modrej čiare, sám je tam, a nie je to gól, brankár ho zázračne kryje. Perfektný zápas, akože vážení priaznivci ľadového hokeja. No proste, lieta to tu hore dole, nesmiem ani komentovať. Je to proste piči. Budem musieť pustiť pomalené zábery, bo to taká rýchlosť je, že až. Nazvuková, normálne. Obrancovia všetko vykrývajú. Aký je stav? Ako sa cítite pri vašom zápase? Nehovorím ti, aký je stav, tak ligám. Čo ligáte? No len slinu? No a teraz proste akcia. Áno, je tam akcia, máme. Áno, útočík. A nie je to gól, branka to kryl, videl to na brankovej čiare. Ale tlačia, a nič z toho. A je tam gól! Nedáš, dostaneš. Ako sa cítite vy? Super! Akože viete, aký je stav? Nie. Nerozbíte nám to tu. Stav je slobodný. Nerozbíte nám ten štadión. Piču. A hlavný sponzor tohto turnaja Škoda. Škoda, že máte to auto.